Septembrový deň. Prvý z jesenných dní. Vynorí sa z hmly, ktorá sa rozprestiera všade naokolo. Preto jesenný deň býva zväčša akýsi uplakaný. Tu prostred hovorí ako vo velebnom chráme, v ktorom miesto mirhy a kadidla ľahko vystupuje opar. Do neho sa bárajú jemné slnečné lúče, ani čo by sa obávali, že narušia pokoj obyvateľov týchto tichých kútov. Častejšie začína podúvať severák a spoločne s ním lesy i doliny vyľudzujú tiahle, monotónne melódie, ktoré nezlákajú do spevu už ani drozda či iného speváčika. No predsa niekoho áno. V horách sa začína ozývať spev, ktorý neprehluší ani hluk vodopádov, či besnenie vetra. Mohutné sólo kráľa našich hôr sa nesie a rozlieha široko ďaleko. Nesie sa ponad dolinu, odráža sa od jedného úbočia na druhé a neraz vzniká dojem, že z každého konca sa ozývajú mocné paroháče, ako by chceli celému svetu dokázať svoje prvenstvo a právo. Ladia si na oslavu svojho sviatku v fanfári do najslávnostnejších tónín. Je čas jelenej ruje. Kráľ hôr. Hrdo potriasa kráľovskou korunou, ktorá zdobí jeho hlavu. Vchádza na rujovisko vo svojej plnej kráse a nádhere. Jelenice ho poslušne nasledujú a vychádzajú z lesa. Vzduch je čistý. Horská lúka patrí len im. Tu som ja, veľký a mocný. Oznámi celému lesu a sleduje, či sa neodvažuje ozvať alebo narúšať jeho mileneckú idylu iný jeleň. A keď sa tak stane, vtedy nemá. Varovne ričí, hlas sa rozlieha široko ďaleko a hrozivo. Beda však tomu, ktorý neodhadne vlastné sily. Pre takého záletníka zostávajú jedinou záchranou iba rýchle nohy. Víťazoslávne zaričí a ohlási svoju majestátnosť a neobmedzenú moc nad háremom svojich laní. Chráni si svoje stádočko. Oko z neho nespustí. Sleduje ho na každom kroku. Jelenia zver vyniká harmóniou tela. Je prispôsobená na rýchly pohyb. Je elegantná, plachá a mimo obdobia ruje tichá a nežná.
Jelene lesné žijú v mnohoženstve a ani jelenice sa neviažu na jedného partnera. Lesníci a poľovníci sa v týchto dňoch ako si častejšie zdržiavajú v lese. Pribúdajú zážitky a skúsenosti. Vyludzovať tóny z rohu či inej vábničky patrí k poľovníckemu umeniu. Len dobrý a skúsený lesník môže privábiť jeleňa. Zlé vábenie odoženie jeleňa i črien. Les je v týchto dňoch akýsi zvláštny. Človek ide po ňom a chtiac nechtiac sa mu prispôsobuje. Stúpa opatrne, aby nespôsobil ani ten najmenší hluk. Sleduje, či má dobrý vietor, lebo len tak sa môže priblížiť k čriede čo najbližšie. Lesníci si dokonca v čase ruje poznajú svoje jelene podľa hlasu. Nečudo, veď celé dni najmä svitania a súmraky trávia trpezliví a ukrytí v ich blízkosti. Najideálnejším prostredím pre jeleniu zver sú zmiešané lesy, ktoré sa striedajú s trávnatou alebo kultúrnou stepou. Toto prostredie im poskytuje bezpečný úkryt i dostatok potravy. Preto aj väčšina rujovísk býva na horských či lesných lúkach, na rúbaniskách, holiach či na trasách pod vedením vysokého napätia. Vzrušujúce zážitky nastanú pri dokonalom vábení. Jeleň niekedy pribehne alebo sa ostražito priblíži na pár krokov. A nech je človek akokoľvek skúsený či odvážny, neubráni sa, aby mu naskočili zimomriavky. Jelenia ruja prebieha od polovice septembra a trvá približne 4 týždne. Od augusta sa však jelene sústreďujú okolo rujovísk. V tom prostredí je aj viacero kalužísk, do ktorých si zver ide hrdlo ovlažiť a jelene aj svoje roztúžené a rozhorúčené telo. Tu sa prevaľuje z boka na bok, správa sa uvoľnenie. Je to vrchol jeho oddychu. Parožín prevracia bahno a vytrháva trávu. Kalužiská sú pre zver veľmi dôležité. Zver sa v nich zbavuje aj nepríjemného hmyzu a vonkajších parazitov. Často sa zvykne váľať aj v piesku, prachu či v mokrej rose. Kalužiská navštevujú aj jelenice a správajú sa skoro tak, ako ich partner. Ponoria sa celé do bahna a prevaľujú sa z boka na bok.
Po tomto kúpeli sa rady otierajú o stromy. Hlavné rujovisko si jelen značkuje vyhrabávaním, vydupávaním a často aj semenom. Na takto pripravenom mieste zvykne oddychovať. Musí však mať z neho dobrý výhľad na všetky strany a pokoj. Aj na ostatných rojoviskách jelene ustali. S pribúdaním slnečného jasu bojové prejavy jeleňov slabújú. Ustaté a značne vyčerpané spolu s jelenicami oddychujú v tieni lesa alebo priamo na rujovisku. Zo svojich dlaní ani na chvíľu nespúšťajú oči. Nečudo, veď láska a čas zachovania rodu sa im naskytuje iba raz do roka. Jelenice sa v pokoji popásajú, alebo sa venujú svojmu skrášleniu. Okolo poludnia nastáva v lese takmer úplný pokoj. Aj lesníkom dobre padne niekoľko hodín oddychu, lebo pred večerom sú opäť v hore. Ešte donedávna nad dolinami poletovalo lístie. Z večera do rána sa však všetko zmenilo. Sneh ovešal konáre, vyslal chodníky i les. Všetko oddel do bieleho rúcha. Nastal studený, biely čas. Vietor si častejšie pohvizduje a sneh robí vysoké záveje, ako by chcel všetko zmeniť. Jelene prestali bojovať o svoje družky, ich sóla stíchli. Z nepriateľov na život a na smrť sa opäť stali znášanliví obyvatelia hôr. Utvorili menšie i väčšie skupinky, ktoré spolu prežijú nastávajúce zimné mesiace. Najviac stôp je okolo krmidiel a solísk. Kyprý sneh je ako veľká matrika plná zápisov a znakov. Prezrádza, kto prešiel po revíri, kam asi mieril, či sa motal len tak z dlhej chvíle,
alebo utekal pred hrôzou. Zima vie byť krutá, ale ľudia, ktorým leží osud zvery na srdci, nezabúdajú. Koncom januára a začiatkom februára zanechávajú jelene svoju ozdobu roztrúsenú po celom lese. Jeleňom odpadáva parožie každý rok. Lesníci a poľovníci vyhľadávajú odpadnuté a stratené jelenie ozdoby a prejdú aj desiatky kilometrov po náročných terénoch. Mnohé parohy sa nájdu aj po rokoch a sú na nich stopy uplynutého času. Dobrý lesník si svoje jelenie v revíri pozná a nájdené parožie mu poslúži na bodové ohodnotenie porovnaním minuloročného parožia s novonarasteným parožím v budúcej jeseni. Základ, na ktorej parohy vyrastajú, tvoria púčnice. Umiestnené sú na výrastkoch čelovej kosti. Tieto zábery sú z konca februára. Parohy rastú rýchle. O necelé 3 týždne sa s kmeňom začína vytvárať aj očnica. Liko na novom paroží je porastené jemnou hustou srsťou a podmienuje rast parožia. Koncom mája má už jeleň vyvinuté stredné vetvy. V júli sa rast parožia končí. Sila, dĺžka a rozvetvenosť parožia závisí najmä od dedičných vlastností a od kvality prostredia, v ktorom jelenia zver žije. Začiatkom augusta je vývin rastu parožia ukončený. Nová ozdoba býva spravidla krajšia ako v minulom roku. Pri mnohých jeleňoch sú parohy dlhšie ako 1 meter a dosiahnu hmotnosť približne 14 kg. Pri každej výmene parožia jeleňovi narastá väčšinou parožie rozvetvenejšie, s väčším počtom výsad. Pri niektorých však počet výsad zostáva rovnaký, alebo oproti minulému roku horší. V tomto čase sú parohy jeleňov potiahnuté kožou, ktorú voláme liko, a z ktorého mnoho žiliek privádza do nich potrebnú výživu. Parohy sú ešte mäkké, a liko ich chráni proti vonkajším vplyvom. Jelene sa úzko hýbajú každej možnosti zranenia. Uchýľujú sa do vysokej trávy a riedkých porastov. Hustým porastom sa vyhýbajú. Toto obdobie je pre ne dosť nepríjemné, pretože ich mäkké parožie je terčom pre hmyz. Keď má jeleň na hlave 2 lodyhy, hovoríme mu ihričiak. Ak má na lodyhách po 1 výsade, ide o vidliaka. Postupne sa stávajú 6-rákmi, 8-rákmi, 10-rákmi, 12-rákmi, 14-rákmi, 16-rákmi, 18-rákmi. Väčší počet výsad majú už len vzácnejšie jedince. Keď parohy dorastú, liko odumiera. Vyvoláva svrbenie a jelene sa ho začnú zbavovať odieraním o stromy, konáre a kríky. Vtedy hovoríme o vytlkaní. Vytlkanie trvá niekedy iba niekoľko málo hodín a pod likom sa objaví úplne biele parožie. Vtedy sa začne postupne sfarbovať do hneda až čierno-hneda. Na sfarbenie má vplyv aj drevina, na ktorej jeleň vytlká. V tom čase sú jelene ešte stále spoločenské a tak možno vidieť spolu aj niekoľko jedincov.
Pri chove jelenej zvery platí zásada, že v prvej a druhej vekovej triede by sa mali vyselektovať všetky jedince, ktoré nemajú želateľné znaky a vlastnosti. Žiaľ, prax však ukazuje, že v týchto vekových triedach sa odstrelí aj najviac nachovsúcich jeleňov. Strieľať by sa malo iba vtedy, keď strelec vie presne, akú zver má pred sebou. Omyl alebo náhoda neobstojí. Taký strelec by sa mal dostať pred disciplinárny senát a bezohľadní pytliaci, ktorých je žiaľ v našich horách viac ako dosť, pred prokurátora. Jeleň lesný sa dožíva 16 až 20 rokov. V tom veku ho lesníci považujú za prestarnutého. Stáva sa z neho väčšinou samotár. Vodcami čried počas ruje sú najmä 13 až 15 ročné jelene. Pri jeleniciach sa staroba začína prejavovať v 13. roku ich života. Už je z neho opäť kráľ našich hôr. Rok uplynul a odnechcelo sa mu žiť spoločensky s inými druhmi, opustila ho znášanlivosť a začal meniť náturu. Darmo opäť prišiel čas na zachovanie rodu. Začína sa potulovať po hore s nosom natiahnutým k zemi. Takto ňuchá stopy rujných jeleníc a približuje sa k starým rujoviskám. Z bludára sa opäť stáva hrdý vládca. Vyhľadáva vyvýšeniny, aby odtiaľ hlásal svoju nadradenosť. Zabúda na ostražitosť a vychádza z úkrytov ešte prv, ako tma zahálí les. Sliedi po rujných jeleniciach a s divou nenávisťou odháňa mladších, neskúsených sokov. Darmo najsilnejšiemu jeleňovi patrí láska, ale aj stály boj, aby si udržal jelenice. Aj jelenice sú nepokojné a združujú sa do menších i väčších čried. Keby predsa niektorá pozabudla na prísne dodržiavanie zákonov pokory alebo oddanosti, potom jeho bystré nohy a hrdelné napomenutie a najmä parohy rázne zasiahnu. Ani na krok. Neraz jej bezcitne pripomenie, že on je jej milencom a ona jeho milenkou. Nesmie ho zradiť ani opustiť. Vždy a vo všetkom mu musí byť poddajná a správať sa podľa jeho vôle. Stav rujnosti určujú lane. Pohybom hlavy, priblížením sa k jeleňovi a niekedy i jemným uhryznutím na krk mu družka dáva najavo, že prišla jej chvíľa. Fascinujúci obraz v chráme prírody. Jeleň venuje svojim družkám pozornosť po celý čas ruje. Pokladá ich viackrát. Po ukončení rujnosti sa laň už pokladať nedá. Odmieta všetky pokusy svojho partnera. V snahe získať ďalšie lane, jeleň behá po rujovisku, zdvíha hlavu a ričí. Zároveň neprestajne sleduje, či sa neodvažuje ozvať iný jeleň. A keď sa tak stane, nezaváha. S krvou podliatými očami plnými hnevu sa pustí do boja. Na rujovisku všetko stíchne. Kto bude víťaz? Kto porazený? Kto bude pánom čriedy? Zrazu je všetko jasné. Porazený sok zutekal. Víťaz sa vracia k čriede a slávnosť hôr a lesov pokračuje.
Jelení rev je pre poľovníkov a lesníkov tým najkrajším zborovým spevom. Symfónia v plastických obrazoch. Najmä keď sa ohlasujú zo všetkých strán rozohnené paroháče a vyjadrujú rôzne situácie. Znejú bojovne, provokačne, sklamane i osamotenie. K jelení ruji neodmysliteľne patrí aj tradičný lov. Samozrejme, zver treba regulovať. To znamená z chovu odstraňovať také jedince, ktoré by už neboli schopné plodiť zdravé potomstvo. Napokon zver nie je len okrasou prírody, ale aj súčasťou jej bohatstva. Lenže s lovnou zverou sa musí uvážene hospodáriť, starostlivo robiť každý odstrel. Poľovníctvo by sa nemalo chápať ako módny výstrel. Niektoré zvyky sa medzi poľovníkmi používajú ako nepísané zákony. Zvyšujú čarolovu a úctu k zveri i k prírode. Medzi také zákony patrí aj používanie zálomkov. Zálomok sa odlomí z ušľachtilej dreviny v blízkosti ulovenej zvery a pred odovzdaním strelcovi sa namočí do farby z rany ulovenej zvery. Zálomok sa odovzdá strelcovi na pravej strane klobúka ľavou rukou. Nosí ho celý deň. Smrťou jedinca sa život nekončí. Aj on bojoval, miloval, nenávidel i spieval. Hoci dnes to bola posledná ária jeho ohnivej lásky. Posledné lúčenie s obľúbenou poliankou, lúčkou i oblohou nad jeho parohatou hlavou. Uvoľnil miesto inému.